Čo keby si nám spravil takú malú ukážku stepu, ale na to potrebuješ, tuším, takú špeciálnu obuv. Určite, aj obuv, aj podlahu trošku. Tak sa poď prezuť a my tú podlahu zatiaľ pripravíme. Čongy, kašaj a stepovanie. Cvičenie na zohriatie. Čiže dáte si... A toto zrýchluje. Kým sa na vás nezačnú pozerať, že čo to robí na zastávke, tak skúsme niečo ľahké. Dámy a páni, majster stepu, Čongor Kašaj! Ďakujem. Všetko, čo mám rád.